Očakávanie, pozitivizmus, spád, prečo, výčitky, plak, smiech, depresia, sen, strach, prijatie, vďačnosť. Toto sú niektoré slová, ktoré mi napadnú pri pomyslení na rok 2025. Nový rok začína presne tak, ako by mal, takmer magicky. Nad hlavou polárna žiara, v hlave plno snov. Robím jednu z najkrajších prác a ani si neuvedomujem, že pracujem. Som plná nádeje, veľkých plánov, presvedčená, že tentoraz toto je môj rok. Počítam dni do svojej prvej veľkej solo cesty, o ktorej som snívala veľmi dlho. A úprimne verím, že vesmír je konečne na mojej strane. Čakám na rentgen, pretože som mala nehodu v práci. Na miesto narazenia do fešáka som narazila na snežnom skútri do kopčeky. Tu sa všetky moje sny, predstavy a očakávania rozplynuli rýchlejšie ako ranná hmla v Laponsku. Jeden z najťažších mesiacov roku. 2 týždne po nehode operácie. Paradoxne jeden z najľahších dní v mesiaci. Pre mňa. Pre chirurga asi menej. A potom ja sama nabiť. Nekonečné otázky. Prečo? Mohla si to spraviť inak. Si neschopná. 32 rokov. Nič si nedokázala. Tupé pozeranie do stropu. Výčitky, ktoré mi nedovolili spať. Začínam premýšľať nad vetou. Všetko sa deje z nejakého dôvodu. Je to pravda? Či to dnes neviem. Aby som dokázala svojim výčitkam, že klamu, vymyslela som si šialenosť. Napísať knihu 30 dní. Trvalo to dlhšie, ale dopísala som ju. Pomohla mi prežiť môj najhorší mesiac roku 2025. Návrat domov. Cieľať sa dokopy a splniť si čím skôr sen cestovať sama. Verila som tomu. Len som netušila kedy a na ako dlho. 3 mesiace na Slovensku. Ty, čo ma poznáte, viete, to je na mňa dosť veľa. Na jednej strane frustrácia zo zranenia, na druhej strane čas s rodinou, s blízkymi. Nebolo to v pláne, ale niekedy vesmír vie lepšie než my. Tesne pred splnením sna poruším jedno nepísané pravidlo. Nevstupuj dvakrát do tej istej rieky. Vstúpila som. Vo Francúzsku som pochopila, že niektoré vzťahy majú zostať spomienkou a že minulosť dobrý učiteľ, ale nemáme v nej ostávať. Je čas urobiť to, na čo som tak dlho čakala a čoho som sa úprimne aj bála. Moja prvá dlhá solo cesta sama. Nebála som sa sveta, bála som sa seba. Ale lístky sú kúpené, tak hor sa plnice. Počas meditácie mi to konečne docvakne. Dve veci. Som tu a teraz. Minulosť neexistuje. Kapitoly sú dočítané, uzavreté. A ja žijem svoj dlho očakávaný sen. Zvládla som to. Zasa chodím ako človek. A keď ma ešte čaká veľa práce. Občas sa zastavím a uvedomím si. Predstavím si seba pred pár mesiacmi, ako som sedela sama na gauči v Laponsku a nedokázala som spraviť ani krok. A dnes stojím na vrchu niekde vo Vietname. Aj keď som sa počasie smiala, ale som si aj poplakala. Najťažšie na solo cestovaní nie je byť sám, ale stretávať úžasných ľudí a vedieť, že sú tu len na chvíľu. Niekedy som mala zlomené srdce, no môj život je totiž jedna veľká tragikomédia. Ten bol často rovnaký. Necítim to tak, iné priority, nie som pripravený. Začala som sa pýtať, čo robím zle. Pri mne stále neviem. A teraz som späť tam, kde začína polárny kruh, tam, kde som zažila jeden z najťažších mesiacov života, tam, kde som bola bláznivo zamilovaná, sklamaná, tam, kde vznikol môj prvý draft knihy. Všetko sa mi vracia ako bumerang. Dobre aj zle. Zistujem, že kapitola, ktorú som považovala za uzavretú, sa uzavrela bezo mňa. On sa posunul ďalej, ja som ostala niekde medzi spomienkou a realitou. Neviem, čo boli viac. Tu na tomto byte o polnoci, keď vstupujeme do roku 2026, som tu ja pod stolom a jem to hrozná. Jedno viem, všetok hnev, negativitu, otázky, prečo a myšlienky neschopná nechávam v roku 2025. Pretože ak ma niečo tento rok naučil, tak to, že môže byť aj horšie.